Pán poslanec Ševčík. Ďakujem za slovo. Vážené dámy, vážení páni, x hodín už rozprávame o tom, prečo áno, prečo nie. A vyzerá to tak, že ešte x hodín budeme zase rozprávať o tom, prečo áno a prečo nie. Ja vám podám teraz pohľad bývalého vyšetrovateľa policajta, ktorý mal aj personálnu právomoc a rozhodoval tiež o osude mnohých policajtov. Všetko to vzniklo viac menej po kauze Kovařík, keď vyplávalo na povrch aj správa zo Slovenskej informačnej služby, že je manipulované trestné konanie. Kauza Kovařík otvorila celú túto aféru a poukázala, čo sa deje v policajnom zbore. V histórii policajného zboru sa nestalo to, aby minister zastavil cestou policajného prezidenta akciu, ktorú riadi inšpekcia. Tieto dva útvary nie sú ani v podradenosti, ani nadradenosti, sú to dva rovnocenné útvary. A to znamená, že policajný prezident nemal absolútne žiadne právo zasiahnuť do činnosti inšpekcie. Inšpekcia si konala svoju prácu podľa zákona, bola zmarená a teraz otázka prečo. Čoho sa báli, kto sa bal, kto to zastavil, alebo kto dal podne na to zastavenie. Kto bol tam na mieste, ktorý dobre pozná formy, metódy z práce policajného zboru, hlavne čo sa týka sledovania. Pretože tam musel byť človek, ktorý viac menej videl, čo sa tam deje, dostal strach a zavolal. Takže toto je tiež veľmi závažná otázka, čo sa tu v tejto spoločnosti deje. Ministra odvolávame, ja to považujem za právny názor, pretože je tu veľa okolností, ktoré sa dajú polemizovať. 5 právnikov, 7 právnych názorov a kde je skutočná pravda, dajme tomu, by mali rozhodnúť súdy. Ale poďme sa pozrieť, prečo je odvolávaný pán minister. Je mu vytýkané odvolanie pána Hamrana. Pán Hamran nemal čo robiť na funkcii policajného prezidenta, pretože jeho profesný životopis ani nepredurčoval túto osobu, aby vykonával takúto funkciu, pretože nemal dostatočné skúsenosti z riadiacej organizátorskej práce a to aj pri svojej činnosti aj preukázal. Podľa mojich informácií napríklad nevykonal ani porady s krajskými riaditeľmi. Bol tam dosť dlho na to, aby v nejakej periodicite vykonával porady s krajskými riaditeľmi, čo nevykonával, a teda ani nevedel, čo sa deje v policajnom zbore a aké sú potreby policajtov na tých najnižších stupňoch, to znamená na obvodných oddeleniach. Pán Hamran sa stal politikom, ktorý vymetal všetky možné denníky, možné televízie, kde viac menej politizoval, pretože sa vyjadroval k politickým otázkam, hodnotil výroky politikov, kritizoval ich, no a potom ďalej obhajoval svojich chlapcov, ako ich nazval, Čurilovcov, kedy vyťahoval spisy, teda zo živého spisu, konkrétne informácie, ktoré prezentoval na verejnosti. Je nepripustné, teda, aby sa prezident policajného zboru vyjadroval napríklad spisu, ktorý mala pod rukou inšpekcia a tento spis nejakým spôsobom hodnotil. Veľmi často sa oháňal rozhodnutiami krajského súdu, čo sa týka väzby a zákonnosti alebo nezákonnosti stíhania týchto Čurilovcov. Sú mnohé právne názory, hlavne od odborníkov, že krajský súd pri vzatí do väzby rozhoduje len o materiálnej stránke veci, to znamená dôvody vzatia do väzby, či existujú alebo neexistujú. K dôvodnosti trestného konania sa vyjadruje prokuratúra, pretože prokuratúra je pánom trestného konania a oni dohliadajú na zákonnosť. Za normálnych okolností sa takéto veci dejú tak, že vyšetrovateľ vznesie obvinenie, vypočuje obvineného, ktorý dá sťažnosť proti vzneseniu obvinenia a keď ide dávať návrh na vzatie do väzby, upozorní prokurátora, že je tam sťažnosť a
A prokurátor ešte pred podaním návrhu na vzatie do väzby rozhodne o tom, či je táto sťažnosť dôvodná alebo nie je dôvodná. Lenže tu sa nerozhodovalo o takýchto sťažnostiach takýmto spôsobom preto, aby tu bolo pole manipulácie so spisom a znemožnenie napríklad podať paragraf 363. Paragraf 363 tiež bol veľmi spomínaný, či sa jednalo či zákonne alebo nezákonne. Paragraf 363 nejakým spôsobom nezastavuje alebo neznehodnocuje trestné konanie. Ak boli porušený zákon, paragraf, teda v tomto rozhodnutí generálneho prokurátora sa poukazuje na nezákonnosti, ktoré spáchal nielen vyšetrovateľ, ale aj prokurátor, pretože za normálnych okolností, keď vyšetrovateľ pochybí, tak prokurátor zasiahne, ale v týchto prípadoch evidentne nadriadený prokurátor nezasiahol, tak musela zasiahnuť generálna prokuratúra. Ja dokonca hovorím, že toto rozhodnutie podľa paragrafu 363 je určité vodítko pre vyšetrovateľa, aby sa vyhol chybám, ktoré urobil, aby napravil tieto chyby a nedopúšťal sa nezákonnosti. Polemizovalo sa aj v paragrafe 363, či tam má byť vôbec v trestnom poriadku. Ja vám poviem, ako sa ho dá zbaviť. Konajte zákonne. To znamená, vyšetrovateľe nech konajú podľa zákona. Vyrazíte tým tento argument z rúk generálneho prokurátora a generálny prokurátor ho nebude musieť vôbec použiť, lebo konáte zákonne. Teda myslím ohľadom policajtov. Čurilovci. Postavenie mimo výkon služby. Možno mali byť postavení i hneď, ako sa za mojej činnosti generálneho riaditeľa sekcie kontrolnej inšpekčnej služby bola bežná prax, že policajt sa hneď prepúšťal. To znamená, začalo sa konanie o prepustení. Tu sa nekonalo a teraz ten dôležitý záujem služby. Dôležitý záujem služby bol ohrozený a napadnutý, pretože dobre vieme, čo sa dialo potom. To znamená, chceli vidieť utajovanú prílohu na súde bratislavskom. Prečo? Dajme si otázku. Čo ich tam vyrušovalo? Čo chceli vedieť z tej utajovanej prílohy? Ako ich to mohlo ohroziť? Potom ďalej na OŠČ, to je o špeciálnych činností na inšpekcii. Obsadili si inšpekciu svojimi ľuďmi, ktorí majú dosah na určité veci, ktorí majú prístup ku kriminálnym informáciám, ako som už v minulosti hovoril, pretože inšpekcia zbiera nielen trestné konania, ale teda má aj nejaký poznatkový fond o možnej trestnej činnosti policajtov. Tieto kriminálne informácie sa naďalej preverujú zákonným spôsobom, či je to preverovací spis, alebo sa začne nejaké trestné konanie vo veci. Takže toto bolo ďalšie ohrozenie dôležitého výkonu služby. A samozrejme, títo Čurilovci mali takisto prístup k rôznym evidenciám, ku ktorým majú ako policajti prístup. Uznesenia, ktoré vydávali títo naši chlapci, ako bolo povedané, v mnohých prípadoch boli neurčité. Mali sme možnosť niekoľko čítať, napríklad aj keď mal znesené pán generál Gašpar. A keď som toto uznesenie dal prečítať učňovi, teda tak volám mladých vyšetrovateľov na okrese, tak mi povedali, že po takúto vec by sa v živote nepodpísali. Pretože mnoho z týchto uznesení bolo tak neurčito napísaných, že sa tam dalo všetko. Prepáč, pán generál, zoberiem si ťa do úst. Mohli sme napísať presne nezistenom čase, na presne nezistenom mieste, presne nestotožnená osoba podala generálovi Gašparovi presne nezistený obnos za presne nezistený úlohu alebo nejaký počin. V takýchto prípadoch toto bolo takýmto spôsobom robené. Z nahrávok je jasné, že tieto rozhodnutia, uznesenia sa písali skôr, ako mali nejaký vyšetrovací spis. Oni si vymysleli skutok a na základe tohoto potom už dopasovali svedkov a ich výpovede. Je to evidentné, napríklad keď písali uznesenie, ktoré pasovali na Dianu Santusovu a keď ešte vymýšľali, že tam dajú organizovanú skupinu alebo zločineckú skupinu, aby tam bola príslušnosť ich prokuratúry spriaznenej, a to špeciálnej prokuratúry. Mnohí to označili, že sú to chlapské reči pri práci. Ja vám poviem, ako sa to normálne robí. Robil som to roky. Vy si sadnete do kancelárie, zoberiete vyšetrovací spis, kde máte množstvo dôkazov. Na základe týchto dôkazov, ktoré zanalizujete, vypracujete uznesenie, napríklad uznesenie obvinenia,
A to znamená, že toto uznesenie je zákonné a podložené dôkazmi v spise. Nie je tak, že najskôr napíšeme uznesenie a ešte sa šteklia tam, že ešte tam napíš toto alebo toto. A potom s týmto vyjdeme na svetlo sveta a pripasujeme si k tomu kajúcnikov. Dám vám dôkaz, že sa to tak dialo. Následne vykonávali akcie voči zadržaným osobám. Bol to určitý psychologický nátlak na osoby, ktoré išli zadržiavať. Ranná hodina, kuklači, krik, vyrazené dvere, zadržaná osoba doma za prítomnosti aj rodiny, následne vyvádzanie von za prítomnosti médií, nejaký fototermín pre médiá, potom predvádzanie na prezídium a takisto CPZ-ka, návrh na vzatie do väzby, väzba, pokiaľ možno čo najďalej, napríklad v Prešove. A potom napríklad nejaká návšteva nejakých operatívcov, ktorí prídu nejakým spôsobom ponúkať niečo, nejakú dohodu, vypovedaj a bude to takto alebo takto. Takže tu vidíme tú zákernosť tohto konania. Ďalej, čo ma zaraža ako bývalého policajta, je dĺžka konania. Je nemysliteľné, aby bol chlap vo väzbe 4 mesiace a za 4 mesiace sa nevykonala ani čiarka. Tu už mal dozorujúci prokurátor byť na poplach a poprípade zahájiť nejaké konanie voči tomu vyšetrovateľovi, pretože porušil zákon. Pri kolúznej väzbe sa koná promptne a rýchlo. Zase vám poviem príklad. Na okrese zoberiete chlapa do kolúznej väzby v pondelok a v stredu vám píše prokurátor, aby ste mu podali správu, či dôvody väzby trvajú. To znamená, vy musíte konať rýchlo, pretože tu dochádza teda maximálnemu porušeniu ľudských práv, obmedzeniu slobody a vy musíte konať rýchlo a zákonne. No, aby som teda prešiel k tomu nejakému dôkazu, ako sa to konalo, tak neviem, či si pamätáte, vyšetrovateľ Emil napísal úradný záznam po telefonáte s prokurátorom, ktorý mu povedal, že mu dohodí svedka, ktorý bude vypovedať. Tak on sa s ním spojil, vyšetrovateľ, a potom napísal úradný záznam. Na konci je napísané: na moju otázku, čo teda v mojom spise chcete vypovedať, uviedol, že on chce vlastne ujebať Béďu, to je osobu Bernarda Slobodníka, pretože tento ho natrel v inom konaní a preto sa dohodol s prokurátorom doktorom Repom z úradu špeciálnej prokuratúry, že ak bude vypovedať v mojom konaní a ešte aj ohľadom Čezmadu, kde mal údajne vypalovať túto spoločnosť Béďo a Zurian, tak mu dá Repa pokoj a nebude ho riešiť za jeho veci. Ďalej sa mi vyjadrili, že v pondelok sa skontaktujeme a musíme sa stretnúť, kde si dohodneme veci tak, že on bude vypovedať, ako mu ja poviem, pretože on si potrebuje vyriešiť hlavne seba a aby som bol ja spokojný. Prosím vás, toto čo je? Takto sa trestné konanie nerobí. Ja nebudem vypovedať svedka tak, ako ja potrebujem, aby som ja bol spokojný. Čo sa stalo po tomto úradnom zázname? Vypočuli Bernarda Slobodníka ako svedka, kajúcnika. Potom následne o nejaký čas Emilovi vyrazili dvere, zobrali ho, znesli mu obvinenie, ktoré bolo nezákonné, pretože paragrafom 363 to neskôr bolo zrušené, ale potom znesenie obvinenia teda podal sťažnosť, podal 363. Generálna prokuratúra, no ešte nebudeme, hneď po znesení obvinenia mu Ján Čurila, obvinená osoba, dal návrh na postavenie mimo výkon služby. Vidíte tie paradoxy? Obvinená osoba dá podnet na postavenie mimo výkon služby svojho vyšetrovateľa, ktorý napísal tento úradný záznam. Emil išiel domov, kontrolovali ho často, niekoľkokrát denne, pretože podľa zákona musel byť počas pracovnej doby doma sa zdržovať. Samozrejme, posmešné poznámky, že radšej nech si dá žiadosť do civilu. Nevydržal ten psychický nátlak, aj finančne, pretože normálny poctivý vyšetrovateľ berie plat len 15. a odišiel do civilu. Podľa paragrafu 363 to bolo
zrušené. Ale ešte sa pýtam, prečo on nedostal ochranu oznamovateľa protiprávnej činnosti? Toto je veľká protiprávna činnosť, ktorú spáchali či už prokurátor, alebo ostatní vyšetrovatelia, keď spolupracovali s takýmto svedkom, ktorý povie to, čo vy potrebujete do spisu. Následne teda odišiel do civilu a čuduj sa svete, pred niekoľkými dňami vyšetrovateľov Emelovi znovu vznesli obvinenie, znovu za tú istú trestnú vec. Keď som sa opýtal, či tam bolo niečo spravené, tak povedal, že boli dopočutí 3 svedkovia, ktorí k veci nič nepovedali, viac menej sa pridržali tej svojej pôvodnej výpovede, ale mám vznesené obvinenie znovu. Takže vyšetrovatelia vôbec nedbali na to, čo je tam napísané v tom rozhodnutí generálnej prokuratúry, pretože tam je výpočet všetkých tých porušení zákona, ktoré porušili a ktorých sa majú vystrihať a viac menej ich odstrániť. Takže toto je činnosť tej skupinky, ktorá sa objavila na NAKE. Ja to nemám vojna policajtov. To bola svojvola skupiny vyšetrovateľov, ktorá slúžila niekomu za niečo a pre niečo. Dobre, teraz vidíte, vyšlo výplav náporu, aké mali platy. Osobne som dostal informáciu, že minister im podpisoval nadlimit, alebo má právo na to, tak na určitý limit, majú okolo 1 000 eur osobného, pričom vyšetrovateľ na okrese má nejakých 200 eur, ale títo mali vyššie. Nechcem hovoriť o odmenách, pán minister, dúfam, že nám niekedy poviete, akú počas tejto činnosti dostávali odmeny. A ešte vám poviem o jednom zdroji finančných prostriedkov, ale to len medzi nami si poviem, pretože nechcel by som vyzerať za to, čo nemám. Takže toto je priame korumpovanie platmi, peniazmi týchto ľudí. Samozrejme, že mali k dispozícii neobmedzenie aj tie služobné motorové vozidlá. Vy sa tu niektorí pozastavujete nad tým, ako bol zastavený vyšetrovateľ Kotek. My sme to robili tiež. A hlavne napríklad, keď policajt požil alkoholické nápoje, vedeli sme, tak sme ho zastavili na ceste hliadku policajného zboru. Pretože keď zastavili Koteka, tak museli preukázať, že išiel z domu, že používal služobné vozidlo. Nariadenia a ministra vnútra majú jasné pravidlá, čo sa týka používania služobných motorových vozidiel. Jazda sa pred jazdou schvaľuje. Hej? A nie, že sa auto benevolentne používa aj na súkromné účely. Neviem, či tam bola, alebo nebolo dieťa, alebo nebola manželka, takže aj tu by som povedal, že predpisy striktne zakazujú voziť v služobných motorových vozidlách civilné osoby. Takže toto napríklad na margo toho Koteka. Akcia Hranica. Vyčítate pánovi ministrovi, že spravil na hranici cirkus, že urobil divadlo. Ja sa len opýtam z vás niekoho, ktorý ho kritizujete, či ste niekedy riadili bezpečnostnú akciu. Možno pán generál Gašpar. Keď riadite bezpečnostnú akciu, tak musíte vychádzať z operatívnych poznatkov, zo bezpečnostnej situácie a v takomto prípade napríklad aj od informácií od partnerských služieb, to znamená z Maďarska. Ak sa na území Maďarska pohybovali veľké skupiny takýchto osôb, tak je logické, že postavím také sily a prostriedky, aby som prípadný zákrok zvládol. Vy sa musíte pripraviť tak, aby ste zákrok zvládli a nie potom riešili, že prečo sa zákrok nezvládol. Takže na margo toho toľko to. Neviem, či ste sa pána ministra pýtali, či mal vyhodnotenú alebo nemal nejakú vyhodnotenú bezpečnostnú situáciu a preto riadiaci tejto akcie pripravil takéto sily a prostriedky. Takže teraz čo sa týka postaveniu mimo výkon služby, ale teda vzhľadom na ochranu oznamovateľa proti spoločenskej činnosti, tak tu sú 2 zákony. Jeden zákon o služobnom pomere, ktorý hovorí, že takýto policajt sa postaví mimo výkon služby, na druhej strane zákon o ochrane oznamovateľa proti spoločenskej činnosti. Teraz, neviem, či sú tam nejaké ustanovenia, aby sa napríklad dostal jeden zákon do podradenosti druhého. Nie som právnik, aby som takéto veci vyhodnocoval. Ale tu je zase otázne, prečo len Čurilovci boli postavení, alebo teda mali tú ochranu a prečo sa to takýmto spôsobom spravilo. Prečo neochraňovali Emela, ktorý bol oznamovateľ proti spoločenskej činnosti. Prečo Čurilovcov?
Prečo ich nemôžeme postaviť mimo výkon služby za to, že krivili zákon, ovplyvňovali svedkov, ovplyvňovali tých kajúcnikov, učili, ako majú vypovedať. Prečo práve ich musíme takýmto spôsobom historicky chrániť? Pre mňa ako funkcionára bývalého sú škodná. Takýchto ľudí sa treba zbaviť. Vy s nimi by ste nechceli robiť. Vy, ako poviem vám na rovinu, na základe toho, čo poznáme, vy by ste sa im aj nechceli chrbtom otočiť. Takže takéto veci sa mali riešiť v zárodku, to znamená po znesení obvinenia týmto ľuďom, a nie to teraz riešiť v parlamente na úkor iných vecí, ktoré sú dôležitejšie pre spoločnosť. Ľudia ma na ulici zastavujú, prečo sa tu teraz x dní bavíme o Blahovi, bavíme o Čurilovcoch, o pánovi ministrovi. Ľudí to nezaujíma. Ľudí zaujíma niečo iné, čo sú vonku. Ešte k tomu Zurianovi. Zurian je normálny policajt kariérny, ktorý mal vždy dôveru, aj moju. Ja som s ním spolupracoval takisto. Robil u mňa špecializovaných tímov na organizovanom zločine. Ako sa povie, že vlastnému bratovi toľko nedôverujem ako jemu. A poviem vám, že takéhoto človeka by ste chceli mať, ako som hovoril, za chrbtom, s ním spolupracovať, pretože keď som bol ja v ohrození života, keď sa mi ako vyhrážali smrťou, tak Braňo Zurian bol ten, ktorý, ako sa hovorí, že mi spával pred dverami na rožke. Takýchto policajtov si treba vážiť. A nie takí, ktorí porušujú zákon, zakrývajú sa nejakou politickou mocou a de facto si robia, čo chcú. Ale ešte, aby sme sa teda vrátili k tomu, čo ešte sa môžeme teda baviť napríklad o odvolávaní pána ministra, v akom stave policajný zbor. Pretože nikto sa tomu policajnému zboru nevenoval. Pretože Hamran si riešil len politické úlohy, politické zákazky, politické diskusie, ale aký bol skutočný život napríklad na okresoch, na obvodných oddeleniach, to asi nikoho nezaujímalo. Poviem vám príklad. Prievidza, 290 tabuliek, 20 im počas tejto vlády zobrali. Normálne. Odišiel policajt do civilu, z obvodného oddelenia, zablokovali tabuľku, ktorá sa neskôr presystemizovala. Systém služieb sa ohrozil tak, že jedna hliadka pokrýva 2-3 obvodné oddelenia. 2-3 obvodné oddelenia, to je niekedy 40-50 kilometrov, aby hliadka chodila z jedného zákroku na druhý. Takisto stále služby, čo sú poverení príslušníci, ktorí dokumentujú trestné činy, ktorí vykonávajú ohliadky. To isté. Policajti majú problém, alebo riadiaci funkcionári majú problém postaviť služby cez víkend, kedy je, ako sa hovorí, najveselšie po obciach a po mestách, kedy sú diskotéky a zábavy. Vtedy majú problém postaviť služby. Následne vznikol ďalší problém, ktorý asi sa ním tiež nikto nezaoberal. Policajti nám odchádzajú k armáde. Teraz bude mať Prievidza podstav 40 ľudí z 270. Takže totálne oslabený je výkon policajného zboru. Ľudí, obyvateľov NAKA nezaujíma. Ľudí, obyvateľov Čurilovci nezaujímajú. Ich zaujíma bezpečnostná situácia v regióne, kde žijú. Toto je najpodstatnejšia úloha pre policajtov. Takže toto sa musí napraviť. Pán minister asi bude musieť vstúpiť do jednania s pánom ministrom Kaliňákom, pretože policajti, poviem to na rovinu, odchádzajú za väčší peniaz, majú za menej roboty. Jeden generál z armády ma za to veľmi kritizoval, ale poviem to znovu, väčší peniaz za menej roboty. Keď sa opýtate funkcionárov, čo tam robia u tej armády, tam vám povedia, že sú v sklade. Keď sa ich opýtate, čo tam robia, povedia, sú v sklade. A keď sa ešte raz opýtate, že akú majú pracovnú náplň, sú v sklade. To znamená, nie sú tak zaťažení, ako by boli zaťažení napríklad priamo v výkone služby, kde ten policajt alebo tá hliadka beha zo zákroku na zákrok a riešia dennodenne nejaké problémy. Takže toto sú problémy, ktoré treba riešiť a nie nejakých Čurilovcov. Aby sme naplnili policajné stavy, aby sme zatraktívnili toto povolenie takým spôsobom, aby sme mohli naplniť tie tabulky voľné, porozprávať sa s okresnými riaditeľmi, aké majú potreby, kde treba navýšiť, na ktorom oddelení tabulky. Takže
Vznikli na základe týchto tabuliek, ktoré sa presystemizovali na kraj, teda na prezídium, vznikli zase ďalšie veľké útvary. Aj teraz bol výjazd v okrese Prievidza v Klačne, kde medvedica napadla poľovníka. Tak samozrejme, predtým to riešilo okresné riaditeľstvo, takéto niečo. Teraz prišiel výjazd z Trenčína. Hej. Takže sa enviropolícia previezla, zdokumentovala to, predtým to mohol zdokumentovať okres, urobila nejaké úkony a odišli preč. Čo je pre mňa zaražajúce, mám to od toho poľovníka, od tých poľovníkov, čo boli na mieste, že dokonca zakázali dohľadávať toho medveďa, neviem prečo, keď bol postrelený. Takže tu sú také neodborné zásahy do činnosti polície, alebo teda činnosti iných organizácií nevyškolenými alebo nevycvičenými policajtami, že človeku sa rozum nad tým zastavuje. Ešte čo sa týka toho výkonu väzby. Prešov. Prečo Prešov? 400 km z Bratislavy do Prešova. To znamená, advokát, keď chce pred nejakým úkonom sa porozprávať s klientom, nejakú taktiku výsluchu, prejde 400 km tam, 400 km naspäť, potom ide na úkon a po úkone zase by mali zinformovať, ako dopadol úkon. Takže takýmto spôsobom stiažili výkon práva na obhajobu a samozrejme tie podmienky vo väzbe, ktoré popripravovali, generál Gašpar to spomínal, to znamená, nesmeli dostávať listy, nesmeli telefonovať, nesmeli mať návštevy. A ešte som čítal v spise generála Lučanského, že dokonca tam boli zvláštne bezpečnostné opatrenia na predvádzanie a manipuláciu s týmito osobami. Garantujem vám, že s masovými vrahmi takto nezaobchádzali tak, ako zaobchádzali s generálom Lučanským, generálom Gašparom a inými týmito prominentnými väzňami, ktorí sa dostali do väzby. A ako vidíme, teraz sa všetko rúca, pretože keď sa vo spise nekoná x rokov, lebo tie konania trvajú už niekoľko rokov, tak je tam nejaký problém. Spomínali ste, predrečníci niektorí, aj obete, ktoré tu boli. Vám poviem, že keď hľadali toho svedka v Čechách, tak sa volal, Matovič, tak sa mi zdá, vedeli o ňom, vedeli ho dostať, len povedali tie kompetentné osoby, že teraz ho nepotrebujú. Pravdepodobne si vypočítali, kedy má ktorý sudca alebo prokurátor službu, aby teda to dostal ten správny sudca. Takže tú osobu nedotiahli na Slovensko a zrazu záhadne zomrela. Česká republika túto smrť vedie ako vraždu. Takže toto je, prosím pekne, ďalšia obeť z tohoto chlievika týchto ľudí. Ešte sa tu nespomenula smrť ešte dávnejšie predtým doktora Almašiho. Takisto zomrel za záhadných okolností a mal dočinenia s osobami z tohto prostredia, od týchto Čurilovcov. Takisto táto smrť nie je doteraz vyšetrená vyše roka, aj keď manželka ako poškodená predložila prokurátorovi nejaké podklady, indície k tomu, aby sa tam začalo napríklad konať vo veci úkladnej vraždy. Doposiaľ sa vo veci nespravilo nič. Čím dlhšie takéto veci budú trvať, že sa to bude odkladať, že sa nebude vo veci konať, tým horšie bude objasňovanie takýchto skutkov, ktoré sa tu spáchali pod pláštikom určitých ľudí. Takže myslím si, že odvolanie alebo postavenie mimo výkon služby Čurilovcov je vec právneho názoru pána ministra, je právnik, ja ho rešpektujem a poviem vám na rovinu, že ja by som to neurobil ináč, pretože takýchto ľudí by ste ako funkcionár nechceli mať vedľa seba alebo za sebou. Ďakujem za pozornosť. Na vaše vystupuje evidujem 7 faktických poznámok. Ako prvý pán poslanec Spišiak. Ďakujem za slovo. Chcel by som upozorniť rečníka, že nie len Čurilovci dostali ten inštitút právnej ochrany oznamovateľa, ale aj pani Santusová napríklad. Čiže aj ona, keď požiadala, tak tú ochranu dostala. Prečo ju nedostal pán Emel? No pán Emel ju nedostal preto, lebo on ju nepožiadal. Ak by on ju požiadal, tak by kompetentný prokurátor rozhodol, či mu ju udelí alebo neudelí. A za ďalšie,
Rečník hovoril, že ľudí nezaujímajú Čurilovci, ľudí zaujíma všeličo iné, teda to, čo ich priamo ťaží v ich bežnom živote. Tak ja chcem povedať, že existujú ľudia na Slovensku, ktorých osud Čurilovcov naozaj zaujíma a sú zvedaví, vzhľadom k tomu, čo tí Čurilovci robili, ako s nimi naloží súčasná vládna garnitúra, konkrétne minister vnútra. Čiže áno, existujú ľudia, ktorých práve že zaujíma, ako sa bude nakladať s takými ľuďmi, ktorí tu odhalovali korupciu, závažnú organizovanú trestnú činnosť. Čiže áno, a ja tých ľudí tu zastupujem. Ďakujem. S ďalšou faktickou pán poslanec Mikulec. Ďakujem pekne. Pán poslanec Ševčík, no moc sme sa nedozvedeli k samotným dôvodom odvolávania ministra vnútra, ale viete, pri všetkej úcte, keď chcete hovoriť o niekom, a vy ste to spomenuli o Štefanovi Hamranovi, že nemal nikdy byť vo svojej pozícii, viete, tak ja by som mohol hovoriť o vašom pôsobení v Prahe na poste pridelenca, na čo upozorňovali aj naši českí kolegovia, že teda, ale nebudem to dehonestovať, tak len to, viete, je to také nedôstojné. Spomenuli ste, že v čom spočívalo podľa vás ohrozenie dôležitého záujmu štátnej služby, ale stále hovoríme o tom istom. Ak to bolo ohrozenie štátneho, alebo teda dôležitého záujmu štátnej služby, tak to malo byť uvedené aj v tom samotnom rozhodnutí a v tom rozhodnutí to chýbalo. A keď to chýbalo, tak to bolo v rozpore so zákonom, lebo zákon jasne hovorí, že to v tom rozhodnutí má byť uvedené. A nie len citované, že je ohrozený dôležitý záujem štátnej služby. Spomínali ste o uzneseniach, ktoré boli vydané znení, že v presne nezistenom čase na nezistenom mieste a neviem čo všetko. No ja vám môžem ukázať tieto uznesenia z roku 2012, kedy ste nevystupovali, keď na základe takýchto uznesení boli vykonávané politické čistky vašimi predchodcami a orgánmi činným v trestnom konaní pod vedením Tibora Gašpara. A na záver ste spomínali smrť niektorých, viete, vy ani neviete koho, vy poviete, že v Čechách nejaký svedok, to si môžeme vymysleť takýchto prípadov, prepáčte, neviem koľko, hovoríte, že Česi to vedú ako vraždu, ale čo? Veď vy ani neviete, koho spomínate, o kom hovoríte a hlavne, že to tu poviete, že niekto niekde niečo urobil a je to vedené ako vražda, prepáčte, je to od vás dehonestujúce. Pán poslanec Grendel. Ďakujem za slovo. Pán poslanec, začali ste interpretáciou tejto mimoriadnej schôdze a síce uvádzaním dôvodov, prečo je pán minister vnútra odvolávaný a ani raz ste nepovedali pravdu. Poprvé tvrdili ste, že je odvolávaný za právny názor, ale to je lož. Pán minister je odvolávaný práve preto, že nebol schopný naformulovať právny názor do svojich personálnych rozkazov. Potom ste uviedli, že je odvolávaný za odvolanie pána Hamrana. Ani to nie je pravda. Nikto nespochybňuje právomoc vymeniť policajného prezidenta a vedenie polície. Takže netvrďte prosím vás opak. Minister vnútra je odvolávaný za spôsob, akým to urobil. Za to, že ho prevelil na obvodné oddelenie do Popradu, tak nechce sa mi veriť, že keby sa toto stalo vám, že by ste to nechali len tak, že by vám sa takýto prístup alebo takýto postup ministra vnútra páčil. Pán Ševčík, vy ste boli šéfom inšpekcie ministerstva vnútra v rokoch 2012 až 2016. Čiže ste kvalifikovaný odborník na túto diskusiu. Vy neviete, čo sa v polícii dialo v rokoch 2012 až 2016? Teraz už asi viete, lebo je známych tých 40 právoplatne ukončených prípadov, ale vtedy ste to mali vedieť. Ak ste to nevedeli, je to zlé. Ak ste to vedeli, je to ešte horšie. Pán poslanec Dostál. Pán poslanec Ševčík, teda neviem, či som dobre počul, ale vy ste označili vyšetrovateľov NAKA za škodnú, ktorej sa treba zbaviť. To naozaj myslíte vážne, že ak vy niekoho považujete za škodnú, ktorej sa treba zbaviť, tak minister vnútra môže, nerešpektujúc zákony
sa zbaviť policajtov len preto, že ich považuje za škodnú? A pýtali ste sa na to, že prečo nemal štatút oznamovateľa, vyšetrovateľ ML, už teda bola na to odpoveď. Ten štatút sa neudeľuje automaticky, tu nie je nejaký úrad, ktorý by skúmal všetkých a pýtal sa, či nechcú štatút oznamovateľa. O štatút oznamovateľa treba požiadať. Keď niekto o ňo požiada, tak príslušný orgán vyhodnotí a buď mu ho udelí, alebo mu ho neudelí. No a pokiaľ ide o zákrok proti pánovi Kotekovi, opäť neviem teda, či som dobre počul, že je vlastne jedno, či tam bola manželka alebo nebola v tom aute. No nie je to jedno, nebola v tom aute, išla v inom aute. A tá situácia je teda dosť absurdná, keď máte súhlas nadriadeného na používanie motorového vozidla, idete v piatok domov, máte ten súhlas, potom sa zmení ten nadriadený a ten nový nadriadený vám ten súhlas zoberie, tak vy sa tým autom ani nemôžete vrátiť na pracovisko. Čo mal v takej situácii robiť? Mal ho nechať tam, kde je? To nie je, že niekto tu roky zneužíva služobné vozidlo na súkromné účely bez súhlasu nadriadeného. Tu je úplne zjavné, že ide o účelový zákrok s cieľom. Pán poslanec Galko. Ďakujem pekne. Ja mám jednu poznámku k vášmu vystúpeniu, pán Ševčík. Láskavo prosím, nevnášajte rozpor a nevraživosť medzi jednotlivé zložky a príslušníkov ozbrojených zborov. Či sú to policajti, alebo vojaci, hasiči, colníci, príslušníci zboru väzenskej a justičnej stráže, alebo iných ozbrojených zložiek. Ich poslanie, alebo to, čo robia, je poslanie, nie zamestnanie. Ich poslanie je u každej časti ozbrojenej zložky unikátne a jedinečné. Ak ich niečo spája, tak je to ich odvaha a pripravenosť starať sa o našu bezpečnosť a byť pripravení za vlast a za nás položiť aj svoje životy. Neporovnávajte tu ich platy, ich nasadenie v práci, ich akože narobenie sa. A už vonkoncom tu nedehonestujte vojakov a príslušníkov ozbrojených síl Slovenskej republiky. Je to nie len neetické, ale je to aj nekorektné. A hlavne je to neodborné a neprofesionálne. Lebo takto sa to porovnávať ani nemá a ani nedá. Čo treba robiť, je to, že si ich pôsobenie budeme ako politici a ako občania vážiť a vždy, keď je na to príležitosť, tak týmto ľuďom bez ohľadu na to, v ktorej ozbrojenej zložke pôsobia, vyslovíme svoju vďačnosť a uznanie. Ďakujem pekne. Pani poslankyňa Kolíková. Pán poslanec, povedali ste z toho mnoho, ale naozaj málo sa týkalo toho, o čom je táto schôdza, a to mali by sme sa rozprávať o dôvodoch, ktoré súvisia s návrhmi na odvolanie ministra vnútra Eštoka. Vy tvrdíte, že ľudí nezaujíma, čo urobil pán minister po jeho nástupe do funkcie, že ľudí nezaujíma, akým spôsobom odstavil mimo služby policajtov, že majú iné problémy. Len sa asi pozeráte iba na tých ľudí, ktorí asi čítajú vaše profily a dávajú vám lajky, a nepozeráte sa na voličov, ktorí nevolili túto vládnu garnitúru a táto vládna garnitúra sa neopiera o väčšinu. To znamená, ak je niekto pri moci, mal by sa aspoň tváriť, že má záujem, aby sa rešpektovali zákony. A nestačí, že bude o tom rozprávať, že tie zákony rešpektuje. Takže nestačí, že pán minister rozpráva, že rešpektuje zákony. Nestačí, že hovorí, že už tu nebude vojna v polícii, keď súčasne začína vojnu inštitúcií. Podáva trestné oznámenia voči tým, ktorí sú mu nepohodlní, a dáva mimo služby tých policajtov, ktorí sú mu nepohodlní. A to spôsobom, ktorý jednoducho nemôžeme akceptovať, a preto je tu teraz táto schôdza o dôvodoch odvolávania, aby sme si to povedali.
Takže v krátkosti tie dôvody, ktoré uvádza pán minister, že odstavil týchto policajtov mimo služby, nejakým spôsobom sa nedajú oprieť o zákon. Nedajú sa oprieť ani o zákon o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti a nedajú sa oprieť ani o tie dôvody, ktoré sú priamo v zákone, kedy môžete dať policajta mimo služby alebo respektíve máte. Jednoducho tam tieto dôvody ani v samotnom rozhodnutí, ktorým rozhodol minister, tak tam nie sú. A o tom sa tu treba rozprávať. A tie ostatné veci, ktoré tu spomínate, nie je na to priestor, aby sa dalo na všetko reagovať, ale sú naozaj Pán poslanec Pročko. Ďakujem veľmi pekne. No pán Ševčík, vy ste boli vysoko postavený policajt za vlády Fica. A ja som už v predchádzajúcej faktické hovoril o tom, ako Fico tu riadil všetkých policajtov vysoko postavených, ako im prikazoval, čo majú robiť. Pán Ševčík, vy ste išli v línii Gašpara a všetkých ostatných, ačohentizmus ako vyšitý. Vy ste dokonca spomenuli nejakú medvedicu pri odvolávaní Šuta Eštoka. Vy ste naozaj pomiešali hrušky s jablkami, vy ste tam pospomínali všetko možné, len nie prečo je Šuta Eštok odvolávaný. Hovorili ste o svojej minulosti. Hovorili ste o tom, ako vám Zurian ležal pred dverami, hovorili ste o tom, aký ste boli policajt. Ale už ste nepovedali, že ste boli obvinení, ale vy ste rozprávali, že obvinení policajti by mali odísť. Povedzte ľuďom, že ste boli aj vy obvinení. Povedzte im, za čo ste boli obvinení. Povedzte ľuďom, viete, vy ste bol vysoko postavený policajt a keď tu rozprávate o morálke, tak vy ste chceli ako šéf policajnej inšpekcie rizikový príplatok 166 eur za to, že ho kritizujú médiá. Wow. Tak to mi odstrelilo dekel. Chceli ste od Spišiaka 300 000 eur za to, že Spišiak povedal, že kým oni boli policajtami, Melo bol sústavne na úteku. A keď odišli, podarilo sa nám ho zadržať, povedal Spišiak. Čiže vy, keď ste boli, tak Melo stále utekal, Melo bol na úteku, ale keď prišiel Spišiak, tak ho zadržali. Vy ste rozprávali o svojej minulosti. Keď si niekto dá vaše meno do vyhľadávača, tak zistí, akú ste mali minulosť. Čiže vy ste vôbec nerozprávali o odvolávaní Šuta a Eštoka. Vy ste dostali presne príkaz od Fica, ako ste ho dostávali počas toho, keď ste boli vysoko postavený policajt. Treba tých policajtov, ktorí sú čestní, okamžite odstaviť. Treba ich všetkých označiť tak, ako ste označili, že sú to škodná. S reakciou na faktické poznámky pán poslanec Ševčík. Nedá sa na to všetko reagovať. Pán Pročko, bol som obvinený, trestné stíhanie bolo zastavené, pretože sa nepreukázalo. Okrem toho som bol asi 50 krát na okresnom súde vypovedať, že som ako vyšetrovateľ mal byť obvineného. To ešte môžete aj toto spomenúť, pretože obžalovaný si teda vymyslel, že som ho donútil k výpovedi. Takže neviete nič o tej dobe, ako to bolo, prečo to všetko bolo. A takisto neviete, ako to bolo v 2010 ohľadom Mela a ostatných vecí. Ja som si zažil tiež 35 odsek 2, ktoré mi donesol osobne pán poslanec Spišiak. Takže najskôr si overte tie skutočnosti a okrem toho iného, napríklad som dostal aj previerku na PTčko od Národného bezpečnostného úradu, pretože som všetko riadne dokladoval a zdokumentoval. Takže toto, čo ste teda tu ako vytiahli, otvorili, tak to bolo trošku úbohé, ale keď chcete, tak nie. A keď niečo poviem obrazne, hej, o charaktere policajta, tak to neberte doslovne. Ďakujem.